Predstavujeme vám COSM Mix, viacúčelový sabot inšpirovaný priamo vesmírom. SCOS Mix sme chceli vytvoriť neodmysliteľnú súčasť každodenného života za dostupnú cenu, pričom sme sa chceli odlíšiť tak, ako to v Rouchette radi robíme. Pre vás sme si 2 roky lámali hlavu, aby sme našli ekologicky zodpovedný materiál na báze rias, ktorý navyše zlepšuje kvalitu produktu. Hovorme málo, ale hovorme k veci. Riasy sú rastlinný ďoch. Neuveriteľné. Čistia moria a viažú CO2. Ale kvôli znečisteniu sa príliš rozmnožujú a narúšajú celé vodné prostredie. Preto sme našli firmu, ktorá tieto riasy zbiera na určitých miestach sveta a ktorá vyvinula nepochopiteľné vzorce na ich spájanie s inými materiálmi, ako je EVA v našich šľapkách. To znamená menej syntetických produktov použitých pri výrobe, čistejšie vody a menej oxidu uhličitého vypusteného do ovzdušia. Nie je to zlé však, keď hovoríme, že sme sa inšpirovali vesmírom, neklameme vám. Odtokové otvory v prednej časti šľapky sú inšpirované početnými mesačnými krátermi. Jej práškovitá textúra zase predstavuje prašný povrch mesiaca. Aby sme zanechali svoju stopu, ako to urobil Neil Armstrong s Apollom 11 v roku 1969, nechali sme na spodok topánky vygravírovať jeho legendárnu vetu. Čo sa týka hmotnosti, pocitu bez ťaže, materiál, z ktorého je topánka vyrobená, ju robí extrémne ľahkou. 135 gramov pre veľkosť 41. Vaše nohy ich nebudú cítiť. Áno, mať hlavu vo hviezdach je dobrá vec. Pri zachovaní spojenia so Zemou je to dôležité. V konečnom dôsledku to vedie k pohodlnému, ľahkému a praktickému páru na každodenné použitie. Ale predovšetkým kozmik znamená slobodu. Môže ich nosiť každý, či už ako jasnú voľbu, alebo ako tajné potešenie, na leňošenie doma, na pláži, v záhrade, na hranie s deťmi, alebo dokonca na bicyklovanie. Bez stresu, nie sme tu na to, aby sme súdili. Preto sme to chceli ukázať kreatívnym obsahom. Moderným a s veľmi rôznorodnými typmi modelov. Aj ty nástup do vesmírnej nude.